sa pobavte po húške. Bohuško v nadeji úspešného lovca a zrejme to môže byť aj kápor. Len tie fizolové palice jeho. Áno, asistent. Ľud, nekomentujeme, na komentovanie som tu ja. No, vidíš. Natáčame šťastného lovca a plnenie tých troch prianí zlatej rybky. Tu sa pozeráme. Šťastný lovec. Meno? Bohulko. Bohulko. A priezvisko? Koukalik. Koukalik. Organizácia? Žilina. Žilina dokonca. No tak toto je katastrofa. Žilina tu chodí na kapríky. No. Ano. No poďme, poďme. Musíme tam dať skalku. Áno. Áno. Pekne, živený kaprik z domaše, čistý, šupinačik. Lovná miera je 40 a toto má 56 cm. 56. 54. 56.